Ahojte LEGO priatelia, tu je Lukáš a dnes sa pozrieme na 3 vianočné LEGO sety, ktoré sú ideálne na to, aby vášmu domovu pridali trochu vianočnej atmosféry. Od roztomilých dekorácií až po výrazný stredobod. Každý set prináša vlastný dotyk vianočného kúzla. Ak sa vám video páči, určite mu dajte like, prihláste sa na odber a zapnite si zvonček, aby vám neušli žiadne novinky, recenzie a prehliadky LEGO mesta. A ako vždy, ak chcete podporiť tento kanál, môžete využiť affiliate odkazy nižšie. Veľmi to pomáha a vás to nestojí ani cent navyše. Tak poďme na to a pozrime sa, ktorý z týchto setov si tento rok zaslúži miesto vo vašej vianočnej výzdobe. Prvým setom, na ktorý sa pozrieme, je vianočná perníková chalúbka. A začneme minifigúrkou. Možno by ste očakávali medovníkovú postavičku, ktorá by ladila s témou, ale namiesto toho tu máme Santa Clausa. Je to ten istý Santa, ktorého sme videli už niekoľkokrát v predchádzajúcich setoch. Takže je trochu škoda, že nepribudli žiadne nové potlače. Aj tak vyzerá dobre a k vianočnej atmosfére sa hodí. A teraz k samotnému domčeku. Dizajn je jednoduchý, ale funguje veľmi dobre. Na jednej strane nájdete ružové arkierové okno a potom na jednej strane je tu vianočný darček a na druhej strane cupcake so zmrzlinovou polevou. Vedľa sú vchodové dvere ozdobené samolepkovým vencom a kľúčka v tvare Donata, čo je podľa mňa pekný detail. Poleva okolo dverného rámu a rohožka pripomínajúca tabuľku čokolády dodávajú domčeku veľa pôvabu. Keď model otočíte, je tu ďalší vchod. Tento raz so samolepkou označujúcou miesto, kde môžu deti odovzdať listy pre Santu. Dizajn okien na tejto strane je iný a vchod je lemovaný pruhmi v štýle cukrovej trstiny. A opäť tu je čokoládová rohožka. Nájdete tu aj ďalšie darčeky a rovnaký cupcake. Na streche sú farebné posýpky, lem v štýle cukrovej trstiny a polevové detaily po celom obvode. Obe strany strechy vyzerajú rovnako, až na to, že jedna má malý komín, hoci žiaľ bez prvku predstavujúceho dym. A úplne na vrchu je ešte viac zdobenia. Bočné strany domčeka sa navzájom zrkadlia. Každá má dve okna na prízemí a horné poschodia kombinuje kocky v odtieni nugátu a bielej. No osobne si myslím, že biela trochu príliš vyniká a mohla byť zakomponovaná jemnejšie. Keďže ide o stavbu v štýle domček pre bábeky, domček sa dá úplne otvoriť, aby bol prístup k interiéru jednoduchý. A áno, interiér je kompletne zariadený. Na prízemí je vľavo kuchyňa so stolom, na ktorom sú nachystané teplé koláčiky pre Santu. Napravo je obývačka s jednoduchým krbom, kreslom a komódou. Na poschodí nad kuchyňou je spálňa s malou posteľou, koberčekom a zásuvkou. A oproti nej je Santová kancelária, kde píše listy neposlušným deťom. A pre tie dobré už má nachystaných pár darčekov. Ak vás tento set zaujal, predáva sa približne za 41 eur alebo 1000 korún a obsahuje 498 dielikov a jednu minifigúrku. A nájdete v ňom jeden návod na zostavenie a malý hárček so samolepkami na dvere. Stavba je pomerne jednoduchá a dokončíte ju približne za hodinu. Úprimne, myslím si, že je to jeden z najmilších vianočných setov, ktoré tento rok vyšli. A dokonca zvažujem kúpu druhého kusu. A čo si myslíte vy? Dajte mi vedieť v komentároch. Ďalej tu máme dvojicu vianočných ozdôb, ozdobní snehuliaci, ktorí stoja približne 13 eur alebo 300 korún a obsahujú spolu 168 dielikov. Tieto ozdoby predstavujú dvoch rôznych snehuliakov. Jeden z nich vyzerá o trochu ospalejšie než ten druhý. Spredu sú obaja pekne ozdobení a plný pôvabu, no zozadu sú oveľa jednoduchší, čo vám môže, ale aj nemusí prekážať. V závislosti od toho, ako ich plánujete vystaviť. Z mojich skúseností s predchádzajúcimi LEGO vianočnými ozdobami môžem povedať, že bývajú pomerne ťažké a dosť veľké, takže nemusia byť vhodné pre každý vianočný stromček. A čo si myslíte vy o týchto dvoch snehuliačikoch? Budú súčasťou vášho vianočného stromčeka? A nakoniec sa pozrime na najväčší set z týchto troch.
Zväčšenú minifigúrku Santy. Toto bol vlastne môj úplne prvý set zväčšenej minifigúrky. Nikdy som nebol veľkým fanúšikom týchto väčších setov, ale z nejakého dôvodu ma práve tento zaujal. Model veľmi dobre kopíruje vzhľad klasickej minifigúrky. Začníme detailnú prehliadku od spodu. Farebné rozloženie na nohách funguje výborne. Nájdeme tu čierne čižmy a jasne červené nohavice. Zo zadnej strany nohy nemajú typické minifigurkové otvory, ale úprimne vôbec mi to neprekáža. Chodidlá sú duté, no aj tak pekne tvarované. Vyššie na tele nájdete opasok a gombíky, ktoré sú zobrazené pomocou potlačeného panelu. Jedinou drobnou nevýhodou je, že potlačený diel má trochu iný odtieň bielej než okolité biele kocky. Zadná strana trupu nemá potlač, ale opasok tam pokračuje a je postavený z čisto čiernych kociek, ktoré vyzerajú veľmi čisto. Ruky pôsobia trochu hranato, ale treba povedať, že vystihnúť oblý tvar v tejto mierke vôbec nie je jednoduché. Biele rukavice sú spracované celkom pekne a Santová brada by mohla byť o niečo hladšia, ale aj tak funguje veľmi dobre. Za ňou nájdete potlačenú tvár a na vrchu celej figurky tróne fantasticky spracovaná červená Santová čiapka. A teraz sa poďme porozprávať o herných funkciách. Nohy sú pohyblivé, môžu sa ohnúť tak, aby si Santa sadol, alebo ho postaviť do chodiacej pozície. Ruky sa pohybujú hore a dole a dlane sa otáčajú o 360 stupňov. Bohužiaľ, hlava sa nedá otočiť, keďže je pevne fixovaná kvôli konštrukcii brady. A malá bambuľka na konci čiapky má takisto trochu pohybu. Ak vás tento zväčšený Santa zaujal, predáva sa približne za 57 eur alebo 1350 korún a obsahuje 761 dielikov. V balení nájdete jeden návod na postavenie a všetky diely sú potlačené. Stavba mi zabrala približne 2 hodiny a hoci je set označený ako 10+, niektoré časti môžu byť pre mladších staviteľov trochu náročnejšie. Čo sa týka samotných stavebných techník, bol som úprimne prekvapený. Model ukrýva niekoľko veľmi šikovných riešení, najmä vo vnútri trupu. A tu je zaujímavosť, pri stavbe hlavy je vo vnútri ukrytá malá zemná dedinka, viditeľná len počas stavania. Úprimne som očakával, že by vo vnútri mohol byť aj nejaký použiteľný priestor na odkladanie, ale reálne tam veľa miesta nie je. A čo mi taktiež chýbalo v sete, bolo typické vrece s darčekmi. Takto pôsobí Santa trocha nekompletne. V čase, keď som toto video nahrával, bol Santa už v našich krajinách vypredaný a dostupný len na doobjednávku. Tak som zvedavý, podarilo sa vám ho získať a čo si o ňom myslíte? A týmto uzatváram môj pohľad na všetky 3 sety. Každý z nich prináša do tohtoročnej vianočnej ponuky niečo jedinečné, či už je to útulný perníkový domček, ktorý vytvára sviatočnú atmosféru, alebo roztomilé ozdoby, ktoré dodajú vašej vianočnej výzdobe trocha iskry navyše. Veľmi ma zaujíma váš názor, takže mi určite napíšte do komentárov, ktorý set vás zaujal najviac a či sa aj niektorý z nich objaví aj vo vašej tohtoročnej vianočnej dekorácii. A ak premýšľate nad kúpou niektorého z týchto setov do vašej vianočnej výzdoby, zvážte prosím použitie affiliate odkazov. Je to skvelý spôsob, ako podporiť tento kanál, bez akýchkoľvek dodatočných nákladov pre vás a veľmi mi to pomáha vytvárať ďalšie LEGO dobrodružstvá pre vás všetkých. Nezabudnite videu dať like, zanechať komentár a kliknúť na odber, ak ste tak ešte nespravili. Ďakujem vám všetkým, že ste video dopozerali až do konca. Dovidenia na budúce a hlavne príjemné stavanie.